Vážení televízni diváci, drahí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Dnešná druhá nedeľa po Veľkej noci je nedeľou dobrého pastiera. A my budeme premýšľať nad Božou láskou, láskou dobrého pastiera a nad tou našou ľudskou. Služby Božie, ktoré máme pred nami, začneme v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého pred spevom o Ježiši, Tvoje vzkriesenie. Duchom pravým.
duchu a v pravde pomodlíme sa. Milý Pane Bože, ďakujeme Ti, že nás mocne dvíhaš z každej ťažkosti a sprevádzaš nás týmto životom podľa svojho zasľúbenia. Vedieš nás k jednomyselnosti a svornosti, ale najviac nás zachraňuješ skrze obeť svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Nauč nás podľa Jeho príkladu trpezlivo znášať všetky skúšky života a radosť Neho nasledovať ako nášho dobrého pastiera. Daj nám pokojnú myseľ, odovzdanosť do Tvojej vôle, lebo len Ty sám najlepšie vieš, čo je pre nás užitočné a spásonostné. Tebe sa porúčame teraz i na veky veku. Vypočujeme si Žalm 23. Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasie a k vodám osviežujúcim ma privádza. Dušu mi občerstvuje, po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd a Tvoja palica ma potešujú. Stôl mi prestieraš pred mojimi protivníkmi. Hlavu mi pomazávaš olejom, je preplnený kalich môj. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetky dni môjho života a bývať budem v dome Hospodinovom dlhé časy. Amen. Slovo Božie novej zmluvy na dnešný deň nachádzame v Skutkoch apoštolov 20. kapitole od 28. verša. Bedlite teda o seba a o celé stádo, v ktorom vás Duch Svätý ustanovil za biskupov, aby ste pásli cirkev Božiu, ktorú si vydobil svojou krvou. Viem, že po mojom odchode pažraví vlci vtrhnú medzi vás a nebudú šetriť stádo. Aj spomedzi vás samých povstanú mužovia, ktorí budú prevrátene hovoriť, aby si priťahovali učeníkov. Preto bdejte a pamätajte, že som 3 roky, deň a noc neprestával so slzami napomínať každého z vás. Amen.
Dnešné sväté evanjelium Ježišovho Krista napísal evanjelista Ján v 10. kapitole. Ja som dobrý pastier, dobrý pastier, život kladie za ovce. Nájomníka ten, čo nie je pastier, a ovce nie sú jeho, keď vidí prichádzať vlka, opúšťa ovce a uteká. A vlky chytá a rozháňa. Nájomník uteká, pretože je nájomník a nedbá o ovce. Ja som dobrý pastier, poznám svoje a mňa poznajú moje. Ako ma pozná otec a ja poznám otca a život kladiem za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím viesť a počujú môj hlas. A bude jedno stádo a jeden pastier. Otec ma miluje preto, lebo dávam svoj život, aby som si ho zase vzal. Nikto mi ho neberie. Ja ho kladiem dobrovoľne. Mám moc ho dať a mám moc ho zase vziať. Toto poverenie som prijal od svojho otca. Радуйся, моя потешенье.
Skloňme sa a pomodlíme. Ty si náš pastier najlepší, ty sám, o Kriste Ježiši. Nuž zostan s nami, strážcom buď. Nech nezmôže nás hriechu blúd. Síť nás tu hojne slovom dnes a potom priveď do nebies. Amen. Vážení televízni diváci, drahí bratia, milé sestry, vypočujme si slova písma svätého, ktoré nám poslúžia za základ zvesti. Nachádzame ich v prvom liste Petra v 2. kapitole, v 21. verši. Slova nám znejú takto. Lebo na to ste boli povolaní, pretože Kristus trpel za vás, dal vám príklad, aby ste nasledovali jeho šľapaje. Amen. Toľko je slov písma svätého. Drahí bratia, milé sestry, v Ježišovi Kristovi od stvorenia človeka prebieha zápas o to, koho má človek nasledovať. Logicky by sme povedali, že v tom nie je to pochybnosti. Však človeka stvoril Pán Boh a tak by ho mal nasledovať ako svojho stvoriteľa. Na scéne sa ale ukázal Boží nepriateľ Satan, ktorý predostrel pred prvých ľudí zaujímavú ponuku, ktorej neodolali. A tak prví ľudia sa rozhodli prijať nepriateľovú ponuku, o ktorej si mysleli, že je dobrá. Ukázalo sa, že až tak dobrá nebola. V dôsledku toho všetky pokolenia prvých ľudí trpíme, stárneme, zomierame. Celými dejinami ľudstva Boží nepriateľ vyťahuje pred ľuďmi rôzne ponuky k nasledovaniu, napodobňovaniu ho. Povyčne na to ľudia vždy doplatia, pretože nie každý je nasledovania hodný. Vidíme, že je veľmi dôležité premýšľať, koho vlastne nasledujeme. Nie každý, kto sa vydáva za vodcu, pastiera, je skutočne dobrým pastierom, ktorý dbá o prospech jemu zverených ľudí, Božích ovečiek. Aj v dnešnej dobe prebieha zápas, kampaň, najmä tá v médiách, o získavanie ľudí na stranu vodcov. Žiaľ, o nás, ľuďoch, veľmi často platí, že sa správame stádovito, pretože nasledujeme stádo. Drahý kresťan, brat, sestra v Pánovi Ježišovi, pamätaj, že Pán Boh ťa nepovolal nasledovať vodcov, aj keď sú poverení zodpovednosťou. Boh ťa povolal nasledovať Jeho. Ako to teda robíš ty? Pán Boh nás stvoril, aby sme nasledovali Jeho. Premýšľaj nad tým, koho svojim životom, skutkami nasleduješ. Rozpoznávaš dobrého pastiera od zlého vodcu či zvodcu? Pri tomto uvažovaní budeme vidieť aj následky toho, keď nasledujeme dobrého pastiera alebo zlého. V slove Božom nájdeme na mnohých miestach informácie, poznanie o tom, aký má byť dobrý pastier. Jedna zo základných informácií, ktorú nám podáva sám Pán Ježiš evanjeliu, ktoré sme počuli spred oltára, je, že dobrý pastier život kladie za ovce. Dobrý pastier sa správa neštandardne. Kým tí, ktorí usilujú o našu pozornosť, preferencie, duše, pekne nám spievajú, keď nás chytajú, ale pri ťažkostiach, problémoch nedbajú, koho obetujú, len aby si zachránili svoj vlastný život. Dobrý pastier, keď pozná nebezpečenstvo, je ochotný sa obetovať.
A my vieme, že týmto dobrým pastierom bol Pán Ježiš, ktorý obetoval svoj vlastný život, aby nás zachránil. A z tohto vidíme, že nejde o hocijakého pastiera. Tým dobrým pastierom je sám Pán Boh v osobe Pána Ježiša Krista. Jeho láska, starostlivosť, ale aj obeť je položená za nás, ľudí, Božie ovečky. Preto len on jediný má právo nosiť pomenovanie dobrý pastier. On jediný je hodný nasledovania. Pamätajme, že nie je to nikto z ľudí. Napriek tomu, že Pán Boh povoláva ľudí, aby sa starali o jemu zverených. Ten, ktorý zaplatil vlastným životom, aby vykúpil ľudí z otroctva, smrti a hriechu, je Pán Ježiš, ktorého sa oplatí nasledovať, lebo on má skutočnú lásku. Všetci ostatní ľudia sú len správcami toho, čo je Božie. Sú rovnako omilostení a rovnako hriešnici ako tí ostatní. Pán Boh si povoláva a poveruje zodpovedných, aby sa starali o tých, ktorí sú im daní pod ochranu a ktorí potrebujú ich pomoc. V slove Božom vidíme, že úlohou pastierstva sú poverení rodičia, učitelia, kňazi, vodcovia národa. On všetkých týchto nielen poveril, ale ich aj bude brať na zodpovednosť za to, ako si plnili povolanie, do ktorého boli poslaní. Keď sa mali starať, a ešte raz opakujem, nie o svoje vlastné, ale o Božie. S veľkou úctou a bázňou sa teda starajme o nám zverené ovečky Božie. Či už v cirkvi, v cirkevnom zbore, alebo v rodine, v ktorej nás Boh ustanovil za pastierov, keď nám daroval deti. Vydávajme preto svoje tela v živú, svetú, Bohu príjemnú obeť. Našu rozumnú to službu Bohu. Dobrý pastier sa stará, privádza na pašu svoje ovečky. Pán Ježiš ako dobrý pastier svojich ovečiek sa staral o naplňanie potrieb ľudí, medzi ktorými žil. Staral sa o naplnenie základných existenčných potrieb, ako je jedlo, pitie, ochrana, zdravie, láska, ale aj život. Nič z toho pre neho nebolo zanedbateľné. V dôvere ho nasledujme, pretože dbá o to, aby sme mali hojnosť, nie nedostatok. Dobrý pastier vie, kde sa nachádzajú zelené pastviny a tam vedie svoje ovečky. A tak žalmista 23. žalmu hovorí, že aj keby som kráčal temným údolím, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. Áno, dobrý pastier vie, kde sú zelené pastviny. Privádza svoje na zelené pastviny, šťavnaté zelené pastviny sviežim osviežujúcim vodám. Ako pastier, ktorý vie, čo jeho ovečky potrebujú. Ak máme kráčať v Ježišových šľapajách, aj my dbajme o to, čím sa sýtia duše našich drahých. Žiaľ, my často pijeme nie zo sviežich a čerstvých prameňov vôd. Pijeme to, čo nám ponúka tento svet. A tak nás nieraz boli z toho brúško.
Dobrý pastier vo svojom slove ale ukazuje, že niekedy používa aj prúdy palicu, aby popohnal svoje zverené stádočko od špinavých kaluží a mlák, z ktorých by bolo ovečkám nie dobre, a vedie ich s čerstvým, očisteným vodám. Lebo dobrý pastier Pán Ježiš vedie svoje ovečky, aby mali život, zdravie a hojnosť. On ide tam, kam chce, aby ho oni nasledovali. On nepošle ovečky, aby sa išli napásť. On ich vedie, ide pred nimi. Nevedie ich po širokých lúkach, ale po cestách spravodlivosti. Teda tam, kde je pravda, láska, dobro, spravodlivosť, čestnosť. Drahí priatelia, sme to my, ktorí vedieme k pastvám zelených tých, ktorí sú nám zverení. Alebo sú to oni sami, ktorí si nachádzajú pokrm. Záleží nám na tom, aby naše deti boli pekne oblečené, mali vhodné bývanie, dobrú školu, atraktívnu dovolenku. Ale dbáme aj o to, aby boli ich duše správnym obsahom nasýtené. Čím naplňajú svoje vnútro na sociálnych sieťach? Aký obsah prijímajú? Na čo pozerajú cez obrazovky, tabletu, televíziu, telefónu? Deti nemajú vybudované filtre toho, čo je dobré a správne. A čo zlé. A tak sa stávajú ľahkou korisťou. Vážení rodičia, ctení učitelia, uvedomujeme si zodpovednosť za tých, ktorí nám boli zverení. Ktorí sú darom pre nás, aj pre spoločnosť. Avšak nieraz sa nám stáva, že my sami zlyhávame, padáme a máme problém priznať si to pred deťmi, aby sme neprišli o autoritu. A vtedy ho robíme ešte horšie. Svoje zlyhania hádžeme na nich, na deti. Alebo im cielene klameme. A tak sa z nás, zodpovedných ľudí, z vodcov stávajú zvodcovia. Pán Boh ale nechce, aby sme ich vodili po cestách nespravodlivosti. Ale naopak. Nebojme sa priznať, že aj my hrešíme, že my sme tí, ktorí zlyhávame. A vôbec pamätajme na to, že nie nás majú deti nasledovať, ale dobrého pastiera. Naučme sa spolu s deťmi, s manželmi, s manželkami pokľaknúť, vyznávať svoje hriechy a verne nasledovať toho, ktorý je hodný mena, dobrý pastier. O dobrom pastierovi sa dozvedáme, že pozná svoje ovečky po mene, volá ich a oni ho nasledujú. Je pre nás úžasným príkladom, hodným nasledovania. Pretože my nie sme pre neho číslo, neidentifikovateľní ľudia bez mena. Naopak, pozná každého jedného z nás. Nielen po mene, ale aj tak, že my sami sa tak dokonale nepoznáme. Sme pre neho vzácni, jedinečný, nenahraditeľný. Nikoho z nás nechce strátiť. A tak s nami zostáva. To je dôvod, prečo keď odišiel z tejto zeme, vstúpil na nebesa, zoslal Ducha Svätého. Aby on zostával s nami. A my sme mohli s ním prežívať tu na zemi v časnosti. Drahí priatelia, ak aj vy túžite mať takúto Božiu starostlivosť, neváhajte o ňu prosiť.
vyznávajte mu svoje hriechy a verne ho nasledujte. Aj vám bude sa prihovárať svojim slovom. A ešte ku nám, pastierom, my, ktorí sme dostali poverenie starať sa o to, čo je Božie, Bohom zverené nám, či už ako rodičia, učitelia či kňazi, nežijeme povrchne. Začnime si vážiť to, že sme povolaní nasledovať Kristove šľapaje. Počas verejného učinkovania pána Ježiša učeníci zostávali s ním. Deň i noc, celé 3 roky. Dovolili im spoznávať ho. Mohli ho vidieť, keď vyučoval, uzdravoval, robil zázraky. A aj on sám poznával svojich učeníkov. Vedel, akí sú, aké sú ich slabé miesta, aj to, v čom vynikajú. Lebo on je dobrý pastier. On pozná svoje a jeho poznajú, jeho vlastné. A tak, keď vidíme, ako sa pán Ježiš správal, ako konal, buďme zodpovední aj my ku našim rodinám, cirkvi, deťom v školách. Lebo to, že nespoznávame tých, ktorí sú nám zverení, vlastne nám bráni v tom, že ich nevieme dostatočne pochopiť, milovať, pomôcť im. A tak dochádza k rôznym tragédiám, rozvodom, krízam na školách i v spoločnosti. Nepazme sami seba. Nežijme sebecky pre svoju kariéru, priateľov, sociálne siete, zanedbávajúc tých, ktorí sú v Božích očiach vzácni a drahí. Pamätajme na to, že ako správcovia toho, čo nám je na krátky čas zverené, budeme jedného dňa vydávať počet za to, ako sme sa o ne starali či nestarali. O Božie milované, predrahou krvou vykúpené Božie deti. Občas počúvam takéto dôvody, prečo sa oco či mama nie vždy starajú o svoje deti. Ja by som ich aj vychovával, keby ma poslúchali. Ale oni si robia, čo sa im zachce. Drahí priatelia, majme odvahu kráčať po Kristových šľapajách. A verte, že potom aj tí, ktorí sú nám zverení, budú nás sledovať. Nie len jeho, ale aj nás. Prednedávnom som videla zasnežené Slovensko a jedno mesto na Slovensku, v ktorom čerstvo napadaný sneh bol práve poznačený chodidlami nôh. Ale neboli tieto chodidlá vyšľapané, pochodený sneh, nebol hocikde, ale iba jedným smerom. Akoby ľudia žijúci v tom meste chceli niečo dôležité povedať. My ideme jedným smerom. Nasledujme teda Kristove šľapaje, lebo na to sme boli povolaní. Aby sme nasledovali Krista, ktorý prekonal utrpenie a stal sa hodným nášho nasledovania. Amen. Skloňme sa a pomodlíme. Drahý Oče, ďakujeme Ti za to, že nám dávaš za každým novú šancu. Ďakujeme Ti, že v Ježišovi Kristovi, aj keď padáme, Ty nás dvíhaš,
a znova nás povolávaš, poď a nasleduj ma. Ďakujeme ti, Pane Ježiši Kriste, že nemusíme byť my tí, ktorých nás majú iní nasledovať, lebo vieme aj o svojich chybách a zlyhaniach. A potom je ťažké pozerať sa nielen na naše pády, ale aj pády tých, medzi ktorými žijeme. Ďakujeme ti, Pane Ježiši, že ty si dobrý pastier, ktorý je hodný nasledovania. Že ty sa staráš o to, aby nám nič nechýbalo. Naopak, štedro v plnosti a hojnosti dbáš, aby sme v ničom nemali nedostatok. Ďakujeme ti, Pane Ježiši Kriste, že ideš pred nami nielen v tých časoch radosti, keď nám je dobre, ale aj v čase trápenia, keď už nevidíme cestu kadiaľ. Keď na nás dopadajú tiene strachu i smrti. Ďakujeme ti, Pane Ježiši Kriste, že nás neženieš, ale ideš pred nami. A tak nás uisťuješ, že ideme správnym smerom. Že nám pripravuješ cestu, kadiaľ ísť. A my skutočne chceme prejsť touto časnosťou. I za dní radostných, i za dní smutných do tvojho kráľovstva. Ale nechceme tam ísť sami. Pomôž nám byť dobrými pastiermi tým, ktorých si nám zveril. Či už otcom ako hlavám rodiny, matkám ako tým, ktorým si zveril detičky, či už učiteľom, ktorí majú viesť a nielen vyučovať, ale aj kňazom, ktorí majú dbať o duchovný pokrm tebou zverených synov a dcér Božích. Prosíme, Pane Ježiši Kriste, aj za vodcov, ktorí sú na čele Slovenska. Prosíme, aby každý z nich, ale aj z nás, sme boli dostatočne pokorní a vedeli verne kráčať za tebou a tak byť vzorom pre tých, ktorí nás nasledujú. Prosíme ťa o múdrosť, milosť, ale aj takého ducha zodpovednosti v týchto dňoch, ktoré nie sú ľahké. A prosíme ťa, Pane Ježiši Kriste, aby keď príde deň súdu, sme mohli obstáť v povolaní, do ktorého si nás zavolal. Do tvojich rúk sa vkladáme. Bože, Oče, Synu i Duchu Svätý. Amen. A ešte sa takto pomodlíme. Pane Ježiši, zmiluj sa nad nami. Uzdrav nás aj našich milovaných. Pane, ty si veľa trpel na tejto zemi. Pokorne si znášal všetky bolesti, rany aj potupy. Chceme ti dnes predkladať prosby a modlitby ako nášmu nebeskému lekárovi za uzdravenie chorých ľudí. Či už tých, čo máme v domácnostiach, v domovoch dôchodcov, alebo v nemocniciach. Tam sú ľudia bez rodín, bez svojich milovaných a trpia samotou. Zvlášť posledný rok, keď celý svet bojuje s nebezpečným vírusom. Chorí sú odchádzaní na pomoc druhých. Trápia sa, trpia. Odchádzajú z tohto sveta vo veľkých bolestiach a osamotení. Pane, prosíme, ty buď a zostaň ich lekárom a tešiteľom, lebo tvoja moc uzdravovať je veľká. Osobitne sa modlíme a predkladáme ti prosby za všetok zdravotnícky personál. Za lekárov, zdravotné sestry, ošetrovateľov, sanitárov
i ostatných. Robia svoju prácu často s vypätím posledných síl. Ľudí chorých je veľa, zdravotníckych pracovníkov málo. Prosíme ťa, Pane, daj im silu, aby verne obstáli vo svojom povolaní, aby svedomito a s láskou sa starali, aby na ich perách bol vždy milý úsmev a milé slová pre starenky a starčekov, ktorí nemajú nikoho, len ich a čakajú na opateru. Práca zdravotníkov je náročná. Vyžaduje múdrosť, sústredenosť a veľa lásky. Pane, daj, aby verne obstáli v tejto skúške pred ľuďmi a potom aj pred Tebou. Toto všetko Tebe predkladáme a ďakujeme, že nás vypočúvaš. Amen. A ešte spolu takto volajme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prosím, povstaňte a príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista nech je a nech zostáva so všetkými vami, teraz i na veky. Amen.
Dobrý pastier našich duší, milý Pane Ježiši Kriste, ktorý si svoju dušu položil za nás nehodných, za svoje stratené ovce. Ďakujeme Ti za obeť lásky a prosíme Ťa, aby si nás pred zlým ochraňoval a od nešťastia zachoval. Popraj nám istotu Tvojho vedenia počúvaním Tvojho slova a darmi Tvojich sviatostí. Opatruj nás pred zvodmi neúprimnosti falošných ľudí a spravuj svoju cirkev, aby bola čistá, bez pretvárky a poškvrny, aby smerovala k jednote ducha vo zväzku pokoja. Prosím, vypočujte si oznamy. Ak Pán Boh dá, drahí bratia, milé sestry, po
nových opatreniach, ktoré sú vydané pre Slovensko, budeme môcť sláviť služby Božie už v chrámoch. Preto vás srdečne pozývam o týždeň na služby Božie do kostola tu v Čáčove. Budú sa konať v riadnom čase o 10. hodine. Keďže náš kostol je dostatočne veľký, nemajte obavu, že by ste sa nezmestili. O týždeň 25.4. služby Božie budú zo Senického cirkevného zboru vysielané Slovenským rozhlasom. Z tohto dôvodu služby Božie sa v kostole konať nebudú. Prostredníctvom Senickej televízie budeme o týždeň vysielať aj služby Božie zo Sobotišťa. V rovnakom čase, ako ste zvyknutí, o 9.30. Prijali sme im milodary. Pánu Bohu známa rodina priniesla milodár na vysielanie 100 eur. A drahá Pánu Bohu známa sestra priniesla milodár 20 eur. Nech sa pri vás naplní Božie slovo, jeho zasľúbenie, ktoré znie, kto štedro rozsieva, štedro bude žať. Ďakujeme za prinesené milodary.